Ja som tomu už ako malé dieťa nikdy nerozumel, že sedel som v kostole a že vždy tam boli tí kňazi, hovorím, čo, sa vám to nechce robiť, že nám táto robota, alebo potom si vravím, však pozrite sa, i vy to nechcete robiť, tí kňazi kvôli vám tam musia chodiť v tých sukniach. Išiel jeden kňaz, tam dymil s tým kadidlom, takto tam bol jeden z tej homosexuálnej komunity a ako z bara sa otišiel, hovorí, že už horí ti kabelka. 7. Dnes o 22.40 na Jojke.